Vážení priatelia portálu palence.sk, nachádzame sa pod hradom Matúša Kaka Trenčianskeho. Dneska sa zúčastníme degustácie, ktorá sa volá na jeho počesť Palenmo Matúša Čaka. Nachádzame sa v priestoroch Expo Centra Trenčín. Každá degustácia má tri fázy. Prípravná, hodnotiteľská a vyhodnocovacia. Tak pri tomto stole vyberáme, nalievame vzorky do degustačných komisí. Vzorku nalejeme do skleneného pohára, ku ktorému priradíme zvlášť papierik, na ktorom je písmeno, ktoré označuje druh ovocia a číslo, ako poradové číslo danej vzorky. Degustátori potom následne túto vzorku zhodnotia, napíšu na papier svoje meno a bodové hodnotenie, ktoré priradili danému destilátu. A nakoniec náš kolega vyhodnotí, ktorý destilát získal, aké bodové hodnotenie v danej súťaži. V tejto miestnosti prebieha samotná degustácia. Vzorky sú donesené trom náhodným degustátorom, ktoré sú potom anonymne vyhodnocované. Teraz prejdeme k jednotlivým degustátorom. Zhodnotím slivku pod číslom, samozrejme je to anonymné číslo, D17. Hodnotím ho do bodu, bodami 46 do skupiny Zlatej. Zodpovedá aj dobrej arome, dobrej chuti. Znamená, že aj pestovateľ sa stará zrejme o ovocie a najmä jeho spracovanie a uloženie pred destiláciou. V čom bol rozdiel, keď ste predtým hodnotili destiláty a potom školení? Tak je to veľký rozdiel. Doporučujem mnohým, nech si to skúsia. Jednak tú teoretickú časť, čo bola v Bratislave, a jednak tú praktickú, čo je teraz. Mám super susedu, čo mi napovedá v prípade nejasnosti. Konzultujeme spolu, lebo je to dôležité vedieť správne, ohodnotiť tú danú vzorku, podľa hlavne vône, podľa chuti. A teraz zisťujem, že nie je to také jednoduché, ako sa to zdalo. Hej, že teória a prax je rozdiel a som veľmi rada, že môžem sa posúvať tým pádom ďalej. Boli sme na amatérskom degustovaní v Giraldovciach. Je to neporovnateľné s tým, čo máme teraz tú možnosť vyskúšať. Teraz, čo mám v pohári naliaté, je to vinný destilát, ktorý je veľmi pekne výrazný, cítiť ho po hrozne, veľmi dobre ho cítiť po hrozne. A chuťovo. Môžem povedať, že je to hrozno, ktoré je červené hrozno. Destilát pochádza z červeného hrozna. Je veľmi, veľmi príjemne aromatický, typický hroznový. Čiže ten destilát by som ohodnotil niekde medzi 47-49 bodmi. Ja povedz nám, čo práve hodnotíš? No, mala by to byť záhradná zmes. Vôňa je perfektná na to, že to je zmes, lebo nevždy sa podarí. Je to tak na 46. Je to destilát Dula, čo je typické ovocie, hruška s jablkom. Nejak, akože tak, má nádhernú vôňu. Ja vám tam ovoniať. Nádherná vôňa. A úžasne spracované, čo sa týka kvasu, aj vypálenia, nádhera. To voči tomuto destilátu nemám ani jednu výhradu. Vážení priatelia, vzorky destilátov boli posunuté na hodnotenie a výsledky z nich od jednotlivých degustátorov sa zozbierali a idú do finále. O tom nám povie bližšie pán inžinier Jurak. Tým, že sa zúčastňujete viacerých takýchto akcií, ako hodnotíte také priemerné hodnoty udelené dnešným destilátom?
No, dnes mali degustátori o mnoho ťažšiu úlohu ako na tých spoločných veľkých degustáciách, pretože teraz hodnotil každý degustátor sám za seba. Vzorky boli rozhádzané tak, aby medzi sebou v podstate nemohli degustovať a debatovať. A tým pádom vlastne mali tú zodpovednosť o to ťažšiu. A hlavne tu nás sa ukáže aj tá vyspelosť toho degustátora. Ako hodnotíte vlastne dnešný priebeh Talenvo Matúša Čáka? Ako som nadmieru spokojný s tým, že to zvládlo degustovať všetky vzorky, lebo v podstate na jedného degustátora vychádzal viac ako priemer, čo je na bežných degustáciách, čiže ďaleko cez 40 vzoriek. A myslím si, že zvládli to v celku dobre, s tým, že aj teda tie destiláty na pár výnimiek sú veľmi dobré a vysoko hodnotené. Vážení priatelia, Palenvo Matúša Čáka je dobojované. Samozrejme, ale ešte ste srdečne vítaní na Expo Výstavisko, kde môžu jednotliví účastníci vydegustovať z dvoch vzoriek a urobiť hodnotenie napríklad slivky, alebo hrušky, alebo jablka a porovnať, ktorá je lepšia a ktorá je horšia. Za to budete milo odmenení.